pokúsime sa vám zjednodušene vysvetliť, ako funguje virtuálna batéria. Vaše fotovoltické panely vyrábajú počas dňa elektrickú energiu, ktorú buď okamžite spotrebujete, alebo dodáte bezodplatne priamo do distribučnej siete. Virtuálna batéria vám pomôže uskladniť prebytočnú elektrinu, tú, ktorú ste okamžite nespotrebovali a ktorú by ste zadarmo darovali do distribučnej siete. V čase, keď ju budete potrebovať napríklad v noci alebo pri horších svetelných podmienkach, si ju jednoducho zoberiete späť. Váš elektromer meria prietok elektrickej energie do odberného miesta a naopak do siete. Na základe vášho elektromera vieme zistiť, koľko prebytočnej elektriny ste vyrobili a malo by ísť do siete. Tento prebytok je presne to, čo vám ukladáme do virtuálnej batérie. V našej aplikácii, respektíve zákazníckej zóne, si viete pozrieť v časti merania akumulácia, koľko prebytočnej elektriny máte k dispozícii. Vaše prebytky odpočítame vo vyúčtovacej faktúre z vašej celkovej spotreby. Údaje nájdete v prílohe k faktúre. Pokiaľ vlastníte elektromobil, môžete si vymeniť vaše prebytky za kredit v nabíjacích staniciach Greenway. Využívajte svoje fotovoltické panely na maximum s virtuálnou batériou od GreenLogy.